Nech sa páči. Toto je malý modelík z drahých látok. Je to ľahký modelík. Ťažko sa vyšíval, ale nakoniec sa to podarilo. Ako vidíte, sú tam prišité ružičky a korálky. Tieto šaty majú aj spodničku, takže sa nemusíte báť. Tento modelík stojí 100 000 korún. Lacné však, tak dovidenia. Perfektne. Milí diváci, chcem vám predstaviť tento model. Je vhodný na plesy a bály. Tento model bol ušitý z jemnej látky. Tento model sa využil 1099 krát. Skladá sa z šiat bielých, plášťa modrého. Nosí sa v lete, v zime, v jari a v jeseni. Tento model je z lesklého a z hladkého materiálu. Kebyže ide táto dáma do divokého západu, tak by všetkých mužov očarila. Dobre. Milí diváci, predstavujem vám hviezdu Matúša Parížu, ktorý sa prezliekol za Mexičana a jeho kostým sa skladá z klobúka a pekného plášťa. Tento model je utkaný z hodvábnej látky. Toto páperie je z ružového pstrosa. Je to veľká vzácnosť. Môžete v ňom chodiť na ples, na prechádzky a tak ďalej. Tento model sa používa hlavne na leto.